sa Subaru Komando Rally Team a Mário Čente, Peter Tešinský, Subaru. Tak, vítajte páni. Áno, chváľa Bohu, že organizátor Dášek Dan vyskúša som všetky prvých 5 jazd. A som rád, že bolo. A som sa trošku dostal do toho auta. Teraz nemôžem nariekať, že som netestoval pred pretekmi. Takže uvidím, čo bude na prvej rýchloske. Štartové číslo 18. Субтитры сделал DimaTorzok.
funguje. No áno, včera sme na tej prvej rýchlosti nefungovali nám toto tlmiče, sme trošku to zabudli naklikať, a teraz to všetko funguje, snažíme sa ísť rýchlejšie a rýchlejšie, lebo sme veľa nesedli v aute, ale budeme rýchli, dúfam. V podľom čase za volantom a chvála Bohu sme ostali na tretom mieste. Z Labdanským sme mali veľký boj. Úprimne preto, lebo včera sme hrali že vraj kolky na prvej rýchlovke, to mi povedal Saboši. A má pravdu, lebo všetky gumy som chytil, proste sme kolaborovali, nastavovali sme tlmiče a keď sme išli do rýchlovke, tak som zabudol nastaviť na rýchlovku tlmiče a mal som mäkké auto, proste všade sme robili hodiny. Dostali sme od prvého gavláka asi 30 sekúnd, proste sme boli poslední včera, alebo predposlední, neviem. A bol som taký nervózny, že som celú noc nespal. Ráno sme sa zobudili, ideme von zo servisu a nejde nám peťka. Dával som peťku, nejde. Už sme sa otáčali, aj sme sa otočili a vtedy som si buchol som takú napravodovku a zobral peťku. Tak sme, zase sme sa otočili a išli naspäť. Do obedňajšiu etapu som sa musím povedať priznať Peťovi, lebo sme sa aj pohádali, lebo som to trošku aj bál, aj časy boli také horšie. Ja som nadával na auto, čo by som nemal, to aj vystrihnete. A Peťo mal pravdu, že dá sa ísť rýchlejšie a bohužiaľ, ale chvála Bohu, teraz už na druhý deň po obede už sme sa zrýchlili a sme už aj sekundovali Čerhavému a Gavrikovi. Ale zase sme bojovali s Labdavským a na poslednej rýchlovke sme mu nadelili 6 sekúnd, tak sme pred Labdavským 6 sekúnd na treťom mieste.